starom byte? Nie. My bývame v našom novom byte. Chlapci, ak toto môže niekto pozerať, ak to pozerajú 14-ročné malé deti. Mišo, chceš aj ty pivo? Daj. Poči sa, ďakujem. To čo pozeráš? Ty ho nepoznáš, ak? Ja kebyže ho stretnem naživo, tak mu takú zavesím. Strašne trápne je. Takže keby vám to Gogovo videu nepovie, tak ani neviete, že... Strašne je trápne. Sorry. Hlúpe, nebude.